Čaute, ja som Diego. Čaute, ja som Leon. A prosím, nebuďte na nás takí krutí, lebo sme akurát len začiatočníci, no. Tak prosím, pochopte nás. Dajte nám trošku lajkov pre začiatok. A dajte si nás na odber. Áno, ale napíšte nám, čo by sme mohli na budúci natáčať. Áno, my vám všetko spravíme, akože všetko, ale okrem hier. My sme teraz iba takí srandisti, ale potom už budeme samozrejme aj hry natáčať. No akože natáčate akorát, áno. No. Ináč na YouTube si nás nájdete stránku, tam napíšte, že Diego a Leon. Diego a Leon a tam budú všetky naše videá. Dobre. Tak akože ty si našu vlastnú? Áno. Tak pre začiatok, jasné. Ale nie je to úplne, že svoju vlastnú. Áno. Tak si nás nájdete na tom, tam napíšte si Diego a Leon. No. A potom tam budú všetky videá. Samozrejme, budeme aj tancovať, ale aj spievať. Ale tancovať budeme až tak za taký čas, no. Nebudeme tak hneď akože. Teraz budeme len také srandy, potom budeme spievať a potom tancovať. Vanes? No. Ty sa nechceš ukázať na ten video? Ne, ale teraz ešte nič. Ja vám poviem... Tak promiňte, ja som jednou takú spolužiačku som si pomýlil, že... No však zalúbený. Ty? Ježiš, odvolávam. No. Raste nám packa. Raste nám packa, no, ako na vlasoch. Že si to dáš tú ofinu tak na oko. A proste vtedy sa vám ukážeme. No? Teraz vám poviem jeden vtip. A dúfam, že sa zasmejete. No rýchlo povedz. No dobre. No, ale baba. Ale ne, teraz počkaj, neskaďme ďalej, hej. Bol chlapec v škole, potreboval strašne náhľadku. Tak povedal učiteľke, že chce ísť na veľkú. Ona mu povedala dobre, ale najprv mi vymenuj všetky svetové strany. On strašne na veľkú potrebuje, Ježišmaria, tak povedala. Východ, záchod, serem, juj. Ježiš, a celá trieda do smíchu, jaj bože. No, dúfam, že ste sa zasmiali, lebo tento vtip sa neomrzí. No ja mám tento vojm. Ale dúfam, že sa vám bude ľúbiť. Brutálne. Takže, no. Poviem vám ešte, než to začne, nech si to všetko porozpráva, tak vám poviem, že prosím vás, budem trošku koktať, lebo tak ja mám taký zvyk, no. Niekedy sa neviem vykoktať. Tak prosím, sledujte to ďalej, aj keď budem koktať. No víš o tom, že ja som ho zabudila toto. No dobre, tak nehovorím nič. Musíš si premyslieť. Ale bože, počúvajte. Ide jeden chlap s bolavým zubom k zubárovi. Ten mu vyvrta všetky zuby. Potom mu tam dá nové všetky umelé, akože chápete. Je na party. To čo má umelé zuby, je na party, pije, takto si dá pohár pod bradu, no a nepadnú mu tie zuby do poháru. Ježišmária, to bolo. No, tak to je, ešte dovolíte, ja sa teraz napijem. Long drop. Ty si teda. No a čo budeme robiť teda? Také srandy robíme, ne? Čo? Manka by si dala, tak ti nebudem Áno, jasné. Hej, poviem vám vtip. Včera večer sme spali, a druhej ráno sa zobudím, ne?
a zrazu pri nás leží. A viete kto? Pes! No a tunak môj parťák Leon, vieš, on sa chce otočiť, skoro ho prilehne, ježišmár. No jedči. Ešte, že som ho stihol zachytiť. No, ty čo to žváchaš? Ja nevím, co on zvácha. Čo máš? Vypadni, no. Tak to si mohol nechať akože. No vidíš, ne? No tak toto video asi ukončíme teraz. A nezabudnite si napísať Diego a Leon. Čaute.